Keď sme takto pred rokom v Šanci chodili debatu s predsedom a teda aj s ostatnými členmi, že bude výstava okresná v obchodníci, veľmi ma to potešilo. Už nie z toho dôvodu, že sme nemali problém niekoho zhaňať, kto bude robiť za Kysucu, ale bol som presvedčený, že záhradkári z obchodníce, ktorí pozaj aktívne pracujú, že dokážu urobiť peknú a hodnú výstavu. Prosme teraz Pána o jeho požehnanie pre plody tohto ročnej pôrody.
Pane, dobrý Otče, Všemohúci, Večný Bože, ďakujeme Ti za náš život a za starostlivosť o naše bytie. Ty naplňaš prírodu svojimi dobrodeniami a poučaš nás, ako ich máme používať, aby nám boli na osoch. Požehnaj tieto dary prírody, poli a záhrad, ktoré sme tu priniesli. Daj, aby sme velebili Tvoju štedrosť a vedeli sa podeliť s Tvojimi darmi, aby nik z nás nebol v núdzi. Príjmi našu vďaku a naplň nás svojou radosťou skrze Krista nášho Pána. Amen. Požehnaj našich rolníkov, záhradkárov i robotníkov, ktorí nám svojou prácou dorábajú chlieb, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslíš nás. Dobrotivý Bože, v Duchu Svetom ťa nazývame Otcom. Pre obetu Tvojho Syna vyslíš naše prosby, ktoré sme Ti preniesli i vďaky, ktoré Ti prednášame za všetky tieto plody skrze Krista nášho Pána. Amen. Dobrorečme Pánovi, ktorý stvoril nebo i zem. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás všetkých tu prítomných žehna Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ďakujem pánu farárovi. No a naše popoludnie, sviatočné, nedeľné a takéto prekrásne, pestré prišli pozdraviť aj chlapci z Kysuckej vrchárskej heligónky, ktorých všetci poznáme a veľmi sa na nich tešíme. Privítala našich hostí. Pána Vladimíra Macáška, poslanca Žilinského samosprávneho kraja. Pána Jána Lazara, veľkopestovateľa ovocných drevín z Poľska. Pána Juraja Korčeka, tajomníka Slovenského zväzu záhradkárov. Pána Františka Broža, predsedu okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov. Pána Jana Dodeka, tajomníka okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov. Zástupcov všetkých základných organizácií Slovenského zväzu záhradkárov z Kysúc. Sú to asi medzi vami. Starostu obce Ochodnica, pána Radoslava Ďurovšku a členov dobrovoľného hasičského zboru Ochodnici. O slovo požiadal pán Vladimír Macášek. Predovšetkým mi dovolte, aby som sa vám poďakoval za pozvanie pánu starostovi aj poslancom vašej obce a chcem vyjadriť obdiv nad prácou a starostlivosťou záhradkárov všetkých, nielen v Ochodnici, ale aj zo širokého okolia, lebo vidno, že pripravili a dokázali vypestovať nádherné plody svojej práce a vysloviť aj uznanie organizátorom, záhradkárom z Ochodnice, že dokázali takúto krásnu výstavu zorganizovať a popriať všetkým záhradkárom, pestovateľom, ale občanom do budúcnosti všetko dobré. Ďakujem. Ďakujem. A teraz odovzdám slovo pánu Františkovi Brožovi, predsedovi okresného výboru Slovenského zväzu záhradkárov. Ďakujem za slovo. Vážený pán starosta, vážení hostia, priatelia záhradkári. To, čo tu uznelo, to slovo pána Macáška,
Poza je to pochvala a pochvala hlavne pre základnú organizáciu Pochodnica. Tak ako pripravili túto výstavu, je to ozaj niečo unikátne, či už výpestky alebo dekorácie, je to ozaj tu nádherné. Ja len tak pre porovnanie, niekedy sa tak zvykneme porovnovať so Žilinou. Boli sme tam, boli ste tam aj niektorí, aj tu vidím medzi vami, ktorí tam boli, určite uznáte, že znova sme tu Žilinu preskočili. Ozaj aj tými výpestkami, neviem počtom, ale aj kvalitou. A tá kvalita, keď sa pozriete toho ovocia, hoci sme plakali celý rok, tak nakoniec tu, keď sa to tu donieslo, je to ozaj krásne.